Takže z týchto dvoch na streame, koho nepoznáte? Môj zlatý Ani jedného. Nikoho nepoznáme. Ani Roba, ani Chápadláka, ani jedného z nich. Presne tak. Na základe Roba som si robil vlastný mikrofón, ktorý ma vyšiel okolo 200 € do piče. Takže vážne ho nepoznáte nikto z vás. A aj ťa tak počujem, vieš. Aj tak ma počuješ? Do piče. Kurva, mne tu ten mikrofón skáče hore dole do piče. Vidíš, ja mám notebookový a počuť ma dobre. Takže zhodnite sa chlapci, vy dvaja, všetci štyria. AK4. Komu dať hlas? Robovi alebo Chápadlákovi? Ste traja. Tady sa zhodnite. Chápadielko znie dobre. Veľkosť, vieš. Takže Chápadlák? No, jasné. Za mňa hej, no. A Paťo? Pekný pes. No, toto chápadlo, ten. Žiadny bázeníkový streamer, čo si robíte prdel zo mňa? Flygun, alebo Flygun? OK, to je jasné. Vysoký jalové! Avatar of War alebo Herdin, chlapci moji zlatí. Takže kto z vás si toho vybere? Herdina? O to sexy chlapíka, ktorý by vás chcel. Alebo Avatara. Koho si vyberete? Ja som za Herdina, lebo vyzerá ako zo Scary Movie jednotky ten policaj, ten Duffy. To je pravda. Tak bacha na vysávače, chlapci. Takže Herdin 1, Simael. Ja si tiež myslím, že môže byť. Paťo? Áno, tak. Herdin. OK, Herdin vyhráva. Herdin je baje. Herdin ide ďalej, takže máme tu Duchloka Idioma. Ja som za Idioma, lebo ho mám rád. Ale čau! Ducklok! Kačka. Takže, Paťo, koho si vyberáš? Vyberáš si Čo vlastne- kačicu, alebo týpka, ktorý streamuje podobným streamom ako ja, keďže sa pozrieš za jeho pozadie a vidíš ten sexy pozadie, kde to isté stone Idioma vtipný. veci ako mám ja. Ja by som dal skôr Idioma, Takže jak sa volá. Takže remíza, hej. Takže to zostáva na ľahšie dare, takže Adam, koho si vyberáš ty? Ducklok alebo Idiom? Takže je to na Jedna teba. Lilia. Adam. Máš? Adame? Máš. Rozhodni o tomto veľkom výsledku. Ducklok alebo Idiom? Ucklo. Adam, shut the fuck up. Idiom z Meky I. Shut the fuck up. Je to moje I, bráško. Čo môže ísť? Takže tu Ja ďalej som za máme Kleinu. Kleinu, ktorá bude grafický stream, a Mullersi, ktorá je cosplayerka a robí play z videohier a tvári sa ako Idiom pri tých hrách, hej? Takže vyber Ja si. som za Kleinu, lebo vyzerá krajšie. No, to je true. Ja si tiež za Kleinu. Takže Simaeli a Petre. To je stále jedna tá istá osoba. Kleina! Kleina vyzerá celkom fajn, ale len tá má pekný úsmev. Ale to pozadie sa mi viacej ľúbi od tej Kleiny. Takže Kleina. No, takže Kleina vyhráva. Kleina je tak best of streamerka zatiaľ. A teraz tu máme Gastriho, ktorý je náš teoretický partner. A Veverička, ktorá je Slovenka a streamuje s babou. A I don't know, neviem aký je medzi nimi vzťah, ale akože je to celkom Počkaj, to sú zaujímavý dve ženy? stream aj v rámci Gastriho, aj v rámci Veveričky, takže si vyberajte s nimi. Ja Neviem, som tá Veverička, to sú dve ženy. Hej, to sú dve ženy.
Aha. Gastri vyzerá veselo. Ten je v lese niekde. Rýchlopálne dielo, emblém alebo Warmong? Warmong. Marmonk. Gastri. Gastri za mňa. Gastri poprvý. Vy dvaja. Ani jedného z týchto ľudí nepoznám. Iba si vypni. Gastri Ja to robím vystavil podľa zmluvu, výzeru. ja som Gastrimu vybavil ľudí a podobne Gastri je super cápek. Tak ten Veverička sú dve chlapec. dievčatá, ktoré robia veľmi zaujímavý content, ktorý ma fakt baví. Ale Gastriho content ma tiež baví. Tak ten Gastri, Gastri. nech sa nepovie. Takže Gastri, Babi to majú Gastri ľahšie. A Smiley? Presne tak, vždy to majú ľahšie. Gastri? Môže byť. Gastri je cesta. Ok, Gastri. Gigi, pozdravím ťa. Touto úžasnou cestou ťa pozdravím, Gastri, si úžasný človek a zaslúžiš si ísť ďalej, hej. Takže teraz tu máme Flav.cz alebo Sterak, Dari. Sterak alebo Flav.cz. Sterák. Sterák. Takže, Má zaujímavý hlas. Dobre, mne to je jedno. Kľudne ten sterák. Sterak. Sterak. Chcete aj záznam úplne na YouTube alebo nie? Asi radšej nie. A je tam niekto? Nie, ale Rok robí moju edíciu, on to musí pozerať. Takže máme tu Xokaju, alebo Flavi, ktorá robí dračí doupie a je veľmi výraznou postavou v dračích doupete. Ona je veľmi slabšia streamerka, ale v rámci dračieho doupete robí veľmi kvalitný content a je Ale veľmi musíš dobrou brať do úvahy, postavou v rámci dračieho doupete, vie veľmi robiť zaujímavé tie postavy, opisovať ich a podobne. Xoka je poslednou tvárou Twitche, ktorá je druhá až tretia postava tvárou Twitche, takže si vyberte, ktorá Ale z týchto Paťo- dvoch dievčat vyhrá. Takže, No Xokaja, však pozri, ako vyzerá dobre ako upír. Tu nie je o čom. Ivo... Ja vyberám tú hlavu. Paťo, čo? Tu, Xovka, no to či kurva, ak sa volá, hen tam OK, opije. Peťo? Sexy upírky vedú. Dobre, Presne tak. Kaja GG vyhral z tvár Twitche a zároveň náš stream. Haluška sa tu Inak- objavil lolko po tejto. Lolko sa objaví Ináč to určite bola po čistá tejto ukážka toho, ankete sa aký- lolko určite objaví, pretože Ivo hráva lolko, Paťo hráva TFTčko a my ho presvedčíme na lolko a Simel hrá všetko, do čoho donútime, takže asi tak. Ináč, ale hentá, keď to vyhrá, to je Oliver- čistá ukážka toho, akí sú chlapi slabí. Vždycky sa rozhodneme pre krásy. No, asi tak. A teraz tu máš Olivera, ktorý vyhral tvár Twitche, ktorý je pre mňa neznámy, pre vás neviem ako. A Agrelus, král československého Twitchu, alebo Oliver, ktože to bude? Jasne, že Oliver, teda jasne, že Agrelus, takže si vyberte Agrela alebo Dohra Agrela. lolko. Teda čo? Dohrá z nich lolko. Myslím, že obaja. Priznaj sa, že len Tiež Oliverovi myslím, že závidíš. Oliverovi nezávidím, ale Agrelus hrával aj o lolko a Olivera som v živote nevidel, takže Ivo? Najmä Ja Agrelus. tiež nie. To mi znie tak známejšie mi to znie ten Agrelus. Takže Agrelus? Jasné, že Agráč. Paťo? Ja dám to Agrokomplex. Olivera. Agrokomplex. Olivera? Simel? Lebo Agrelus je v poslednej dobe strašne toxický a to ma fakt nebaví. Myslím si, že není toxický, Agrokomplex. ale... A Simel? Agrokomplex. Agrokomplex. Takže Agrokomplex... A Oliver actually better. Oliver... Priateľka hrá lolko, pozor. Oliverová priateľka hrá lolko. Oj. Ale ja proti Oliverovi Má nemám priateľku, sral ho absolútne pes. nič. A Oliver mi príde celkom v pohode. Takže, ale momentálne A to je hlasovačke takže berem Olivera. vyhral jednoznačne Vojtech Fišák. Neviem, ťa Poď chcem si ho ďalej. fajku, Čo to bráško. naškamuješ? Si jak slovenský hokej. No, slovenský hokej rozhoduje medzi Restom, slovenským streamerom, ktorý je teraz na Malte, aby mohol streamovať nejaké tie stávky, alebo Arcade Bulls, ktorý je Čech a streamuje OG Games, ktoré sú ako Gothic a podobne, celkom OG bad Ešte ten
Bez Jasné, že Arcade Bulls. Že sa ho od bojím Simela a preto ho chcem. Arcade Blues za mňa, Bulls, lebo vyzerá drsne. Oveľa drsnejšie, jak ten rest. od Ja sa Paťa? idem vychcať, Od trapáci. Od Paťa? Asi to Arcade bla bla bla. Vyzerá tak nebezpečne. Arcade Blues, GG, nikto z nás ťa nepoznal okrem mňa, ja ťa poznal, super, chalan, bráš. Ako, Ja ja ho ho pozerám na poznám. Twitchi. Najväčšia sranda, keď tam je jeho syn. No aj si dá. Áno. Báby som sa Darzi prekvapiť. alebo Stardu, obidvoch sabujem, obidva sú super streamery. U Darzi som najčastejšie, u Stardu menej, ale tak no, akože... Ja Aj sa zabávanie takto to je. distančujem, ale som u Darzi, takže prvý je Ivo, Á, koho si držíš? Fúha. Neviem ani o nikom, kto z nich hral LoLko. Darzi, Tak Darzi. OK. Peťo? Ja sa išiel vysrať. Paťo? Neviem, sympatickejší je mi ten Starda viacej. Sada super fajn chalan. Takže remíza, takže Peťo príde sem a rozhodne, kto z týchto dvoch celebrit vyhrá. Než Paťo? Aha, jaký ho je bávač. Darzi je super, akože ja Darzi uznávam, je to v rámci dievčat, najlepšia streamerka pre mňa. Pre mňa je to najlepšia Paťo? streamerka, Starda je pre mňa najlepší streamer. Nie len obidvoch týchto. Pán Ivan, čo si želáte? Ale nie ty Paťo, druhý Paťo. OK. Áno. Madara. Tak choď do piče! No. Tak jasné, už viem, že to robíš a ktorý Paťo si. Madara. Krista, lebo na LoLku inak, na Facebooku inak, na Discorde inak, čo tu má človek vedieť, vieš? No. Ja tu môžem rozmýšľať, že s kým sa rozprávam. A čo si chcel? No nič, iba som typoval meno, vieš, lebo som nebol si istý. Vadí. Takže si ma príde rozhodne o výsledku medzi Darzi a Stardom. Matúš, môžeš aj ty rozhodnúť. Matúš, povedz Darzi alebo Starda. Starda hráva viacej... Starbucks. Nie. Starda viacej hráva Tarkov. Trapáci, ste tu? Darzi hráva v singleplayerové hry, takže si ma rozhoduješ, kto vyhrá, Darzi alebo Starda. Teraz sa rozhodíš o tom, Starda. Čo? Starda. Počkaj, čo si rozhodol, Starda. Darzi, odpust! Starbucks. Milujem ťa, Darzi! Teda čo? Úrad. Kde je tam Paťo Nie, a Darzi, Peťo. mám ťa rád, ako to baví. Vecko na po. Píči. Takže, Ale je to Old Boy, alebo Algeron Hroty, ktorý bere YouTubeové veci ohľadne Marvelu, DCčka v rámci týchto vecí, alebo Za mňa, Old Boy, ktorý streamoval na tvár Twitche svoju vlastnú svadbu, aby sa ocitol na tváre Twitche a mohol vyhrať. Takže kto z týchto dvoch vyhrá? Old Boy? pivo, Marvel content. Marvel Marvel content. content. Himtel bol, lebo má pivo v ruke. To OK, je OK. jasná voda. Paťo? Ako poznám len toho Argenona, či jak sa volá, ale zase nepáčia sa mi niekedy jeho vyjadrenia k filmom, že je úplne mimo. OK. Ale volím jeho. Takže Algeron. OK, Algeron vyhráva. Je to Už som to? dvakrát prehral voľbu. Už som dvakrát prehral 13 pikov. Pána Boha, to čo je toto? Teraz si vyhral, pretože Algeron prošiel ďalej. Teraz tu zostáva ďalšia vec. Ďalšia neuveriteľná vec. A je Ja tu som toho ľavo, lebo vyzerá jak komunista. Arios Mne Teros, sa páči ten ľavo, ktorý lebo robí vyzerá dračie jak ja. kópie, alebo Artix, ktorý hráva Fortnite. Takže z týchto dvoch neuveriteľných chlapcov, ktorí sú Aristo. celkom mladí. Ari, Ari ho stremí. ďaká Ariho som začal streamovať, takže Ari od Simela, Ari od Ivana a Ari od... Koho? Tix. Takže Artix? Od teba Artix? Aha. Takže Čedare, vy rozhodujete. Čede, kto je v čede? Rozhodujete Aristo. o tom, kto vyhrá. Či Aristo. Ari alebo Artix. Pretože je to plichta. Pretože ja rozhodujem za Artixa. Ja som sa rozhodol za Artixa, pretože robí celkom zaujímavý kontext. Ja mám hrať Ariho, ďaká nemu som začal streamovať, je tu Ivo a podobne. Takže kto z vás Čede sa Chat rozhodol? rozhodol. Prečítaj si chat rozhodol. Artix,
Artix, Adam rozhodol Artix. Si mal ty s ním mimo hlasovania. Mordo... Artix. Dobre, tak Vy si robíte Ari, strašne trapáci, veď on má... Ari! Artix. Žiaľ, Ale komunista nevyhral. Ari, mám ťa stále rád, fakt ťa mám stále rád, ale... Nož. Adam TV rozhodol, že Artix je víťaz. Ari, mám ťa rád, ďakujem tebe, že som streamoval. Takže je tu... Kámo, je tu Matúš, je tu Haluška SK, alebo Snake One. Toto nemôže byť jasnejšie, než dať do chatu pána Haluška. Matúša Halušky. Haluška! Nie, žiadny Haluška. Je to jasné? Breakdancujúci Ježiš. Vyhrávam ja. Matúšov stream. Pardon, je mi to ľúto, ale Matúš je slabko, takže prehráva túto súboj medzi Matúšom a mnou. Matúš je slabko. Matúš je slabko! Takže X-Snake1X vyhráva, Jesus Killer, hej, motherfucker. Kto nevie, čo to je, takže dostujte si. Alebo je tu Spaceman, ktorý je toxický na Twitch tváre kvôli tomu, že bol vyhodený za to, že nesplnil podmienku tvár Twitche. Je mi to ľúto, alebo strašne toxický voči tomu. Vojtek, ktorý najprv súhlasil za neho a vybral ho do tváre Twitchu, bol nakoniec proti nemu, takže vyberte si buď jeho, alebo Fetty Pillowa, ktorý v podstate není až taký silný streamer momentálne, ale Fetty Pillow spravil veľmi silný content a spravil veľkú dieru do tváre do Twitchu. A otvoril cestu do Twitchu, hej? Takže koho si vyberáte? Takže poprvý, Ivo, koho si vyberáš? Ja chcem vybrať toho, čo urobil dieru. Počúvaj, ten Fetty Pillow, to je ten istý tučňák, ktorý bol aj na príjme? Áno. Nevyzerá nejak tučno. On Schudol. sa snaží schudnúť, hej? Aha, tak dobre, tak Fetty Pillow, lebo ja som rád pozeral jeho rap na Lowko. Dobre, Fetty Pillow poprvé. Paťo? Fetty má popiči príbehy. Fetty? Pán Simael, Liz, koho si vyberáte? Prečo si mi dala hada na krk? Ale ja Simael, nechcem, aby som bol zjedený pitónom. Fetty Pillow alebo Spaceman? Máš hada? No, na krku zrovna. Simael? Ty ma ešte voláš. Však vyvravím ti, Paťo. Aj tak nemáš šancu, takže si vyber rýchlo. To je Paťo. Kto Paťo? Plánka. To viem. Paťo má daraz? Kto? Paťo má daraz. A... Simaeli, vyber si Fetty Pillow, Spaceman. Ako 3 hlasy za Fettyho a 0 hlasov za Spacemana. Matúš je slabko, piči. Na Fettyho. Ale ten, ktorý sa bal chodí kvôli mne. Paťo Lecky. Tak, moja je, že Paťo, tak si to milím, no. Ale Simael rozhoduje, takže Simael. Čo čakáme na rozhodnutie 4. člena. Dáme ono. Simaeli. Hovoril, že Fetty, takže povede. OK, No, Fetty klikni na Pillow. Fettyho. Takže tu máme posledný rank. Checkout! Alebo Medojed. Takže máme tu rozhodnutie medzi typkom, ktorý robí 1300 reakcií na rôzne veci. Medojed neznášame. Failov v rámci Valorantu versus Medojed, ktorý robí komiksové proste, nie že reakcie, on vysvetľuje komiksy v rámci Marvelu a DC. Medojed veľký pán, ktorý chodí aj na tie komiks salóny a podobné záležitosti. Takže prvý je Ivan. Ivan? Za mňa Čechlov, lebo znie známo. Ty kokot. Okay. Akceptujeme názor. Simaeli, Checkout alebo Medojed? Ja mám chuť dať Medojeda. Povedal by som, že dám Medojeda, ale chcem počuť, ako mi nadávaš, takže vyberám Checklouda.
No, lenže rozhoduje o výsledku pán Madara, pán Murdoch, najväčší subdonátor na tomto streame, takže Murdoch rozhoduje medzi Checkloudom a Medoedom a Medoed je jasný víťaz, takže... Medoed, tento plešaté Takže lejma. Checkloud. Nie. Takže Checkloud. Mal si dať Checklouda už len pre memes, kámo. Ja tiež mám radšej Medoeda, ale chcel som nasrať Snakea. Počkaj, správne počujem, je tu medzi nami Haluška, ktorý rozhoduje medzi Medoedom. Už vraj mám tichý mikrofón, je tu tak, Matúš? Je tu tak? Máš to tak, hej. Fakt? Jo. Áno, troška, iba niekedy. Ale ja mám na maxime, ja si to neviem viac vyšiť, ty vole. Ale ty chuj, na streame to máš potichu. Na streame. Tuto na Discorde to je v pohode, ale na streame to je na piču. OK, tvoj chat pičuje? Nie, môj chat nepičuje. Zabituj nám, kámo. Jak ten mikrak máš, poď, daj tam nejaký beat. Držte piči všetci. Takže Medoed vyhráva, hej? Medoed vyhráva, Checkloud je do spánku, hej? Ešte sa nerozhodol. Čo ukončuješ hru? Haluška sa nerozhodol. Matúš? Checkloud. Checkloud. Čo ti jebe? Vám jebe na geblu? Vám jebe na geblu? Áno. Jasne, že vyhrávame do čo vám jebe, chlapci. Checkloud. Sorry, Checkloude, máme rád tvár Twitche, ale Checkloud ako uznám tvoju prácu v rámci tváre Twitche, ale sorry, akože bráško. Dosť neskoro si je napravil mikrofón, dosť Snako, neskoro kde si... je demokracia? Demokracia? Kde je demokracia, ty hovado? 3 versus 2, kde je demokracia? Chuj do piče, ty vole. Dvaja hlasovali za Medoeda, dvaja hlasovali za Checklouda, ja som sa rozhodol za Medoeda, tak choď do rytí, ty vole. Dobre, Medoed je cesta. Medoed. Daj už Medoeda, konečne. Dá Daj. Medoeda. Takže je tu Snake One. Hej, Haluška už vypadol dávno, sorry. Haluško chat, sorry. Je tu Snake One alebo Medoed. Čo? Je tu Snake One alebo Medoed. Počkaj, ja som vypadol? Medoed. Si vypadol, bojovali sme medzi sebou a vypadol si. Dobre, končíme, čau. Čo? Zostan tu. Hej, môžeš ma vyhodiť teraz. Končím. Matúš. Ja už končím. Dobre, takže je to Medoed, Matúš dostáva. Vyhrá Medoed, Matúš dostáva. Takže tu máme rozdiel medzi Chápadlákom a Sterakdary. Takže ktože to teraz vyhrá, hej? Sterakdary za Ivana. Za Matúša Sterakdary. Sterak. Paťo? Páči ten Hauko. Hauko? No, tak vyhráva Sterak. Za Chápadláka. Dobre, priznám sa, ja hlasujem za Steraka, hej. Je mi to ľúto, ale hlasujem za Steraka, takže Sterak vyhráva úspešne, brutálne. Vyhráva Sterakdary. Takže to máme Idioma a Fetipilova. Takže ktože to bude? Fetipilov, alebo bude to Idiom? Ja som za Idioma. Takže Ivo je za Idioma kvôli Lolečku, Matúš je za Idioma kvôli... Idiom? Lolečku. Za Lolečku tiež? Takže si mali rozhodni kto? Fetipilov alebo Idiom? Mne sa osobne viac páči Fety. Okej. I keď taká pikoška Idiom zahodil svoju kariéru v rámci YouTube kvôli LOLku, pretože spravil kariéru na LOLku v tom, že spravil paródiu na LOLku. Ale to je topka, Paťo, to je topka. YouTube vyhodilo a rovnako tak Rio, hej? Takže, Murdoch, Fetipilov alebo Idiom? Feti, lebo hrá Vovko. Si robíte Ja to rozhodím. na mne, hej? Takže rozhodujem, že ja. Takže, na mojom čete, kto napíšte Idiom alebo Fetipilov? Však už hovorím. Simela ignorujem, každého z hodnocujúcich ignorujem. Napíšte Idiom alebo Fetipilov. Ja sám nemám rozhodujúci hlas. Hľadám Idiom. Haluška? No? Ale ako sa to máme rovnať na to? Dobre, ale počkaj, Peťo. No. Toto musí prestať, to To nie nemôže je húčať. správny hlas. Idiom alebo Fetipilov. Napíšte Fetipilov alebo Idiom. Jedného z nich.
z týchto chlapcov niekoho napíšte, čete. Čete niekoho z týchto chlapcov napíšte. Nie, ten kto hlasoval, nemôže hlasovať, takže nepíšte mi do chatu ľudia, ktorí ste hlasovali. Snajko, Peťo. Ja stojím za Matúšom, je to podľa mňa Peťo. idiom, to znamená teoreticky 3-2, ale ja som môj moderátor. Peťo hlasoval za Petty Pilova, takže by som mohol Matúš. Daj som na push to talk, lebo to je na piču. To sa iba dojebe celý stream. O, asi tak. Daj Idioma. Idiom vyhráva, Idiom je Umrite. Idiom je frajer, umri najprv. Paráda, Idiom vyhráva. Pardon, čo som povedal? Teda, čo som vravil? Vravil som Herdin alebo Flygun. Herdin, ktorý hrá teraz RP, najväčší RP gameplay hry, v ktorom robí celkom zaujímavé RPčko, ktoré ho celkom baví a vyjadral sa už celkom niekoľkokrát na YouTube, že to robí kvôli tomu, že ho to baví, nie kvôli to je sledovanosti a podobným veciam. Čo celkom aj tak klesá, takže asi fakt to Herdin robí kvôli tomu, že ho to naozaj baví. Potom je tu Flaygun, ktorý plače kvôli subom, donatom a podobným veciam, takže kvôli ktorému človeku hlasujete? Takže prvý je Ivo. Ivo? Herdin alebo Flaygun? Doom, takže Herdy. Herdin poprvé. Takže druhý na hlasovačku je Simael. Simael. Ktorý si zapni svoje rádio, FM, Anglicko. Mimochodom, Simael v Anglicku. Flygun alebo Herdin? Ja si myslím, že ten vľavo vyzerá ako uchylák, ktorý naháňa deti v škôlke. A ten vpravo vyzerá úplne rovnako. Oni sa stretli, každý na jednej strane plota a pozerajú sa na deti na detskom ihrisku, vole. Takže ja toto kolo skipujem. Naozaj správny názor, keď ich obidvu sleduješ, hej? Takže je Flygun, hej? Finálne Flygun, hej? Ja som za toho vľavo, lebo ten nemá cringe pozadia aspoň. Ja. Dobre, takže Herdin 2-0. 2-0, takže Matúš? Flygun. Flygun, takže 2-1. Paťo? Murdok? Aká Murdok? No. Takže Herdin alebo Flygun? Flygun? 2-2? Do prdele, ja nerozhodujem čedare, takže rozhodnite vy v čete, že kto to je, Herdin alebo Flygun. Kto je lepší streamer? Kto je ten, ktorý sa vám viac plačí? Človek, ktorý plače nad tým, že nemá dosť slabov. A nemá dosť donatov. Dajte aj v mojom čete. Chat, kto, Flygun či Herdin? Flygun? Adam dáva Flygun. Aha. Adam dáva Flygun. Takže v mojom čete to je Flygun. Maťo, Anička, vy čo dávate? Flygun či Herdin? Ani jeden? Jedného musíš dať, Maťo. Jeden. A nebuď odporná. Flygun alebo Herdin? Haluška. Ja mám to jebe. Nie, toto. Flygun alebo Herdin? Haluška už vypadol. Herdin dali. Herdin. Takže je to remíza. Si robíte prdel, akože. Hej, ten posledný, ktorý od teba hlasoval, koho vybral? Haha. Obidva vybrali Herdina? Ďakujem krásne moc. Obidva vybrali za Herdina? Na zdravicko, Mačko. Obidva vybrali... Je to na tebe. Je to na mne. Herdin je najväčší streamer. Hej, Rorku. Kurva, on to dojebal. Herdin je najväčší streamer. Je tu niekoľko rokov a podobné veci. Flygun strašne plačí nad mnohými vecami. Ale Flygun, keď robí všelijaké platené veci a platené záležitosti, tak stále není na Malte! Takže Flygun to vyhráva! Flygun není na Malte, takže ideme ďalej. Flygun vyhráva. Algeron Hroty alebo Gastrik, takže kto to bude? Kto to bude? Algeron Hroty, ktorý robí Marvel, DC, recenzie a podobné záležitosti, alebo Gastrik, ktorý robí RPčko v rámci GTAčka alebo Red Dead Redemption. Prípadne robí nejaké singleplayerové hry, ako je napríklad, jak sa volá do piči, ktoré je od Lara Croft, ale mužská verzia do piči, ktoré som ja retardovaný, neznamená, že Gastri je retardovaný. Gastri robí veľmi dobrý gameplay, na ktorom som strašne veľa hodín odohral. Volá sa to... Počkaj, zdraví naša nová streamerka. A zároveň som si písala... Dobre, začíname klasicky, takže
Ivo, Gastri alebo Algeron? Gastri. Gastri, OK, Gastri má jeden hlas. Ďalej Simael. Tvoj hlas? Môj hlas je za Marvel. Za 3 €. Dvojtečka uzavírací závorka. Takže za koho si mal ešte raz? Kto sa hypol. Marvel, ty trapák. Som mu tam dal 100, či ty chceš? 1-1. A Brutálne, nie. Murdok, chcem 100 a... Radšej Snakeovi daj ako mne. Si vybereš. Nejko si to bude viac vážiť ako ja. No nie, že nebude si to vážiť, ale akože tak... Také celé, už to nevráť. Nie, ako nehovorím, že by som sa toho nevážil, ale tak presne Snake si to zaslúži viac. Ja to potrebuje viac ako ja. Gastri alebo Algeron? No, ten s tým mečikom. Dobre, takže Algeron, takže rozhoduješ. Veľký pán Matúš Haluška, rozhoduješ Gastri alebo Gastri. Algeron? Gastri? Hej. Už si prdal, 2-2. Už si prdal. Čedare, Gastri alebo Algeron? Je to na vás. A môj chat čo? Gastri alebo Algero? Dajte, povedzte. Taký, my sme nepodali. Adame, Gastri alebo Algeron? Áno, odložili sme papier. Obidva sú veľkí streamery. Veľmi vtipné, Medailonu a Gastri odporúčam pozrieť. Algeron robí veľmi zaujímavé. Gastri win. Hlavne YouTube. Gastri vyhráva. Gastri, máš u mňa smokitnúk. Tak a tebe môžem snímať ďalej. Nemám ťa. Počkaj, Snake, ja som to už není? Vy ste ma prehlasovali? Hej. Dobre, tak ja končím, idem sa dať lolko teda, čaute. Nie, zostan. Nie. Ale tak sú tu väčší streamery. Je to Artix alebo typek, ktorý má strašné a robí nám punku, ktoré je punko, ale je to punko. Levické punko je marihuana a ostatné punko je Fortnite. Ale Fortnite, ktorá je celkom zábavná, cez ňu sme robili restream. Takže koho si vyberte, Artix alebo Kleinu, takže poprvé Ivan. Kleina, poprvé. Murdok. Kleina dobre kreslí a má feš zjebavé oči. Teda čo? Dobre. Holka. Pán Veľký Matúš. Kleina. Kleina vyhráva a postupuje ďalej do tejto úžasnej súťaži. Hej, všetci si navčení. Takže ďalej máme Stardu a Agrela. Ty vole, toto je nefér. Starda je brácha Steraka, mimochodom kto to nevie. Starda je Sterakov brácha, hráva Tarkov a je celkom zábavný chalan, ktorý sa veľakrát baví. Počul som Tarkov, takže Starda. Takže poprvé je Ivan. Ivan, rozhodni sa medzi Stardou a Agrelsom. Dajme Starda. Starda poprvé. Matúš. Ak. Tu riešia streamerov. Matúš. Starda alebo Agrelus. Agrelus. Takže 1-1. Murdok. Starbucks. Čo? Starbucks. Ja? Starda. Okay. Simeli. Máte ma chuť na kávu. To nezem. Starbucks. Do prdele, vy ste... Úžasné ľudia, Agrel, sa milujem. Agrel, sorry. Vojta. Stále chcem tvoju šiltovku. Môžem mi nejaký Nejko. dostať, ďakujem. Nejko. Hej, ja... Budem ti písať do chatu, koho, hej? Ja si im dať lolko zatiaľ. Ja si im dať lolko. OK, daj si Riku. Dám si. Ja vám budem písať do chatu. A zostan tu. Napísať Nero. Dobre, čaute zatím. Je tu Arcade Bulls a Bokaja. Sokaja. Presne. Sokaja je víťazka tvár piče.
súčasnej 2. až 3. miesta, ktoré nebolo jasné, či to je 2. alebo 3. miesto. Zároveň Bulls je OG man, ktorý robí OG Games, ktorý je super talent. Takže Arcade Bulls alebo Xoka. Pravo. Kto? Pravo. Pravo? OK. Jo. Okay. Murdoch? Bravo. Simeli? Nie, že by to malo byť. Simael bude 5 minút off, takže vpravo. Si pauza. Kaja vyhráva. Kaja vyhráva túto súťaž momentálne 8 vs 8. Takže momentálne je to medzi Stardom a Idiomom. Takže kto zvíťazí? Za mňa Idiom. Stardom. Idiom. Idiom. Ivan. Odjak ma vzala, že... Ten Idiom. Idiom. Po druhé. Simeli? Išiel na 5 minút off. Matúš? Matúš? Idiom? Však Alebo Starda. On odišiel. On Si nie? napíše. Tam píše, že Idiom. Idiom. Takže Idiom vyhráva. Idiom sa postupuje ďalej, ty vole. Idiom postupuje ďalej v tejto účastnej súťaži. Takže tu máme Medoeda a Flygana, čo je celkom vyrovnané, teda iba že vôbec. Takže Flygan to je celkom známejší než Medoed, oproti tomu, že Medoed robí skôr recenzie a potom záležitosti oproti Flyganovi, ktorý robí let's play a potom záležitosti a vždycky plače nad tým, že má málo výplaty. Mal by sa pozrieť na malú výplatu každý mesiac, ale tak OK. Ktorý to Takže, plače? Ivan, Flygan plače. Ktorý to plače? Flygan. Takže Medoed. Ja neznášam ľudí, čo plačú za výplatu. Takže Medoed. No, ja môžem plakať. Medoed. Dvakrát. Murdoch. 2-1 zatiaľ. Murdoch. Medoed. 3-1. Medoed vyhráva túto neúprostnú súťaž. Medoed si frajer, tá tvoja práca je zaslúžená, hej. Sorry za ten obrázok, fakt sa ospravedlňujem za ten obrázok, ktorý máš momentálne na UVU, ale je mi to fakt ľúto, ale mám ťa rád, si úžasný, postupuješ ďalej. Takže ďalej, v hlasovačke postupuje. Ďalej je tu rozhodovanie medzi Sterakom a Kajou. Xokajou, mimochodom. Takže medzi kom sa rozhodujete? Ivo? Starda, Sterak Dari, ktorý urobil niekoľko indie hry, let's playe, urobil knihu, napísal knihu a rôzne zaujímavé veci. Oproti Xokaje, ktorá vyhrala tvár Twitche a iba novou streamerkou na Twitchi. Musíme dávať šancu mladým, takže bravo. Takže Kaja vyhráva. Takže od Ivana je Kaja, Murdoch? Xokaja, jasné, ja to chápem. Xokaja, jasné. Murdoch? Ja. Simeli? Neviem vystopniť. Sterak? 2-1. Matúš? Takže, bude to Xaja alebo Sterak? 1-2. Takže rozhoduješ o remize, či budú hlasovať Čedary, alebo rozhodne spadnú tá vodná fajka, ktorá mi rozpala všetko. Tinka ticho? Nakoľko som dostala poznámku, mám masku krvi. Kaja vyhráva a máme si takú predstavku, že vypadá to. Páťo, prísahám Bohu, že si oprav ten vykurvený mikrofón, lebo mi tu ide ohluchnúť, keď mám ďalších troch a teba nepočujem. To je veľmi ľúto, ale teraz máme rozdiel medzi Kleinou a Gastrim. Takže na kým rozhodujete medzi Freetime alebo Kleinou, ktorá musela urobiť najväčšie svoje rozhodnutie mimo tvár Twitche. Pretože kvôli prídu, keď zasvojí išlizme, ale boli to dvaja mali, ktorá mi padla na zem. ale chýbala Rozhodnite sa Kleina alebo Gastri. Ivo? Kleina. Simeli?
Tak, holka. 3. Si mali? Murdoch? S tým tapírom. Tapír? Kto je s tapírom? No. Kto je s tapírom, ty vole? Tak fakt nevieš, aké má ona skúsenosti s tapírom? Nie, neviem. Jaké mám skúsenosti s tapírom? Tak čo bola tá súťaž, čo tam bola tá otázka, že aké zviera má najväčší penis k pomeru k telu. Ona hneď vedela, že je to tapír. Všetci na ňu, čo? Čo ti jebe? Celkom funny. Okay. Tak toto sa nehodilo, keď to si dalo celkom pofiderne, ale takže Kleina vyhráva. Ako, neviem, ako novu, ako ich novu Medveďa Boxokaja. Bravo. Ivo dáva Kaju. Si mali? Medveď alebo Kaju. Si mali? Medveď alebo Kaju. Už som povedal, že holka. OK. A Murdoch? Kaja. Tu bola jednostranná hra. Vyhráva, neviem. Teraz tu máme Idioma alebo Kleinu. Idiom. Jeden pre Idioma. Si mali? Moja teda tača mi. Nechcem v kuse hovoriť, že holka, ale holka! Dobre, 1-1. Murdoch? Ale ideme taký... Čo je zábavnejší? 2-1. Matúš? Kleina alebo Idiom? Matúši. No, teraz si budeme dať. Ja to uvidím v čete až. Toto bolo ťažké. Kleina alebo Idiom to akože... A hardcore proste. Idiom. Majster humoru. Týpek, ktorý dokáže ukázať hociakého streamera v nejakej zaujímavej vtipnej scénke a dokáže zať aj pár Twitche. Mňa ma bavilo, keď parodoval toho Michaela Abigail. No. Miško je cesta sama o sebe. Proste Miško je taký špecifický typ osobnosti, ktorá sa dá špecificky ohodnotiť. Stále čakáme na pána Matúša, ktorý rozhodne o tom, či to bude Kleina alebo Idiom. Ktorý sa rozhodne v čete, že či to bude Kleina alebo Idiom. Zalobil Idiom, keď sa hádal takým typkom v bronzu, že proste Vardy dávať je useless. No týpek tvrdil. Jo. Miško tvrdil, že Vardy rozhadzovať je zbytočné a vôbec to netreba. Hlavne keď povedali, Mythic Item je zbytočný, že to je pre nových hráčov zbytočnosť, akože ja som skoro odjebal sa dekel, keď som bol v robote. Je celkom zložité. Čidare. U mňa v čete rozhodnite o tom, Kleina alebo Idiom. Kleina alebo Idiom. Poďte napíšte, kto prvý napíše, možno vie.
Ináč sme tam chyba k snapy na výber. Čo? Naral som. Čo ty tam je? Nebo? Také? Áno? Nejako ho vyplo. No, nepočujem ho. Už mu úplne odpískal ten mikrofón. To je preto, lebo mu ho poradil, no, niekto, neviem. Keďže to je finálne rozhodovanie medzi Kajou a Idiomom. Idiom. Takže Dare, chcem od vás, aby si do môjho chatu napísali jednotku Idiom alebo dvojku Kaju. Matúš sa rozhodol pre Kaju. Takže hlasujte, ja zdieľam uhlíky na šporák. A na serem. Nič. Streamer Československa. Idiom. Lebo je tam bolo na 16 ľudí a to sa dáva ako základné kolo 8 proti 8 vybraní. Ja som veľa brúť. Ja som tretí domov vybraní. Tu ležal. Ja to spadne. Ale iba vrát nedávať. Kurva, ktorý to je? Taký neskatný, že to má na to všetko. Dajme si premysľať, ale nie. My si vyrobiť skladení. Dajme to napríklad takto. Aha, za toto. Pozri, není to jednoduchšie. Paťo, a prečo tam není knapy? Je to tiež niekto. Jo, vieš čo povie Boh, že sa dostaneš náhodou do neba? Že vieš čo povie Boh, keď sa náhodou dostaneš do neba? Neznámy tovar, baliacom priestore. Nikto z vás mi do chatu nenapísal, takže Ivo, dôvod prečo si nenapísal do chatu? Ivo. Útok jednotka, Idiom. Dobre, Rava, počujete v pohode? Takže Idiom vyhráva, hej? Idiom vyhráva. Idiom, Hajra. Idiom vyhráva. Roku díky za spacovanie YouTube. Do tam.